Je to ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Povolanie. Táto práca je jeho. Benim mesleğim yok. Moja profesia, moje zamestnanie neexistuje, som nezamestnaný. Bu benim işim. Toto je jeho práca. Nie je jeho, ale moja. Senin işin yok. Jeho práca. Stále hovorím to jeho, ale nie je to pravda. Tvoja práca neexistuje. To znamená, ty nemáš prácu. Starý muž je nezamestnaný a veľmi chorý. Jašli. Esky tam nemôže byť, to by znamenalo tiež starý, ale ako opak nového. Tu Jašli je opak mladého. Jašli Adam nezamestnaný. Išic. V a veľmi čok. Chorý hasta. Merhaba, doktor. Ahoj, doktor. Toto je jeho zamestnanie. Zamestnanie meslek, ale musí to byť privlastňovanie, tak meslej. Dochádza tam k tej spoluhláskovej mutácii. Nie si študent. Sen öğrenci, pretože koncovku pridáme neskôršie až k tomuto záporu. Tu je ta koncovka syn. Tento muž nie je učiteľom. Bu Adam bir öğretmen, pretože koncovka opäť bude až k tomu záporu. Môže byť koncovka dir, ale nemusí byť. Ja ju tam nedám. Áno, ja som nezamestnaný. Evet, ben işsizim. İş je práca, işsiz bez práce a koncovka pre prvú osobu jednotného čísla im. Evet, ben işsizim. Perfektne.